Kupujte si elektromobily, lebo svetové zásoby ropy sa rýchlo míňajú. Podľa odhadov na vyčerpanie svetových zásob ropy máme už len 40 rokov. Presne toľko isto, koľko nám hovorili pred 40 rokmi. O zásobách na 40 rokov hovorili aj v roku 1980, 2000 a čuduj sa svete aj teraz na rok 2025. Prakticky každý rok sa objaví nové úložisko ropy a vďaka novým moderným technológiám je ťažba ropy bezpečnejšia, efektívnejšia a hlavne priateľná pre životné prostredie, pretože nedochádza pri ťažbe jej únikom. Ale zelení fanatici z Bruselu ťa budú presvedčať o tom, že elektromobily sú lepšie a treba opustiť tento trh s ropou, lebo že vraj je to zelená, čistá budúcnosť. Fajn, tak sa poďme pozrieť na tú ich zelenú a čistú budúcnosť, o ktorej nám Bruseli tak radi hovoria. Keby celý svet prejde zajtra na elektromobily, tak sa nám úložiska vzácnych kovov, ktoré sú potrebné na výrobu batérií, minú za veľmi krátky čas. Lítium by sa vyťažilo za 20 rokov, nikel za 50 a kobalt prakticky hneď. A to hovorím iba o autách, kde sú ešte mobily, spotrebná elektronika a iné batérie potrebné pre ďalšiu elektroniku. Suroviny potrebné na výrobu elektromobilov, ktorých ťažba je ekologická katastrofa sama o sebe, prakticky dochádzajú rýchlejšie než ropa. Pri ťažbe lítia v Čile sa denne znehodnotí až 120 miliónov litrov vody, čo predstavuje dennú spotrebu pre 1,2 milióna ľudí. Na výrobu batérie do jedného elektromobilu sa spotrebuje približne 25 000 litrov vody. V Indonézii pre ťažbu niklu vyrúbali už viac ako 750 km štvorcových lesa, čo predstavuje viac ako 100 000 futbalových ihrísk. A v Demokratickej republike Kongo ťaží kobalt ručne a denne 40 000 detí. Tak mi poďte ešte raz niekto povedať, že tie elektromobily sú fakt ekologické. Že to robíme pre našu budúcnosť a pre tie naše deti. Čo by na to povedali tie deti v Kongu? A tí zelení fanatici Bruseli, tí sú s tým pohode, lebo že vraj budeme dýchať v mestách čerstvý vzduch. Čo je však totálna blbosť. Ak ťa toto video zaujalo, tak ho lajkuj, komentuj a posielaj svojim známym a pridaj sa k Motorepublike. Proti zákazu spaľovacích motorov.